Čaute ľudia, som je tu Riskar a... To je FPS hra. Áno, dneska my vytvárame si ako keby tak trošku náš shop, kde budeme predávať takéto ako keby nožiky a ešte samozrejme niečo iné, ale že keď budete mať záujem, samozrejme môžete dať like a hlasujte napíšte do komentárov, že či sa vám páči, že či si máme vytvoriť niečo na shop. No, a kde by ste si to mohli kúpať? Sme akože na rybníku na Zbojničkách. Takže takto. A tuto je náš stolík, ako keby zatiaľ pracovný, ale potom by sme si vytvorili nejaké miesto, kde budeme ešte lepšie, ale to vám potom ukážeme. Toto sú moje nožiky, takýto a takýto, lebo som dneska zamenil. A tu máme také, ešte tu robíme ošep, takže dúfam, že budete hlasovať a dúfam, že sa vám videjko ľúbilo a samozrejme dávajte lajky, odbery a čaute. A trochu to tu ešte musíme vylepšiť chvíľu,